Jasné. Tak páni, majstrovstvá Slovenska nám končia finálnym rozstrelom. Osmička je známa, čo sa za 2 dní prebojovala do tohto rozstrelu. Počasie máme úplne geniálne. Davidko je z toho strašne nadšený. Have fun. Have fun, have fun, have fun. Ideš postaviť trať? Kde to dáš? Od výpuste, že? Budú dva sektory okolo... Výpuste. No áno, tam sa najviac chytá tá ryba. Tá ryba tam je. Prší jak skrhle, takže bude to fakt ako zaujímavé. Všetci si to určite užijú. Ale ten najlepší, tomuto bude asi na konci jedno, že bude mokrý jak myš. Pozrite sa na to. Predpokladám, že to bude gumičkový rozstrel, uvidíme jak to bude. Ideme sa pozrieť. Martin Mešenec, 4. Jožko Belovič, 5. Ferko Gajdošík. Takže Samonáď ide proti... Samonáď ide proti Majovi Gabčovi. Majo Michálka ide Mešenec. Jožko Belovič ide Ferko Gajdošík. A Stano Petríček ide proti Majovi Kryhovi. Pekne, pekne. Takže Ferko je kde? Gajdošík. Neviem. Ferino má novú bundu. Ferko, ideš na... No krása. Je to zaslúžené. Pojedeme si, čo majú chlapci ponabíjané na rozstrel. Hardbajcový vypadá. No, tu je ďalší hardbajcák. Trošku smradu všade. Ajko to má také polovičné, tuto Martinko, ale jeho nymfička musí byť. Takisto ten žltý ribber, si ho zapamätám celkom. Vidíme jak ostatní. Jožko Belovič má napnuté čo? Aj hardbites, dobre, aj gumu. Zaujímavé. Vojna vozíčkov. Vojna vozíčkov, tuto máme čo? Väčšina gumy. Tu je nejaký backstroke, miúčko. Neviem, či bude mať šancu. Tuto je ďalší borec, všetko gumy. No, bude to gumové. Stanko, ty jak si na tom? Ja som tiež sama guma. Jeden wobblerík a ostatné gumy, že? Ale dal som jednu novinku. Áno, áno. Coffee milková pupa New Generation. Proste tá farba je nová, áno. No tak ste to videli. Užijeme si to. A ešte načeráme poslednému do zestavy. Tam ešte z včerajška, neboj nič. Ale prosím ťa, čo mi to vyprávaš? Vozaj. Jackily nejaké, Pepinko. Tu je nejaké Vibro. Gumičky sú. Jeden sejráčik úplne na vrchu. Pekné, pekné. Očakáva sa gumičkový súboj. No už sa nám to tu blíži. Nejaká pol minútka do začiatku a už ideme. Ideme na to. Rozstrel majstra Slovenska 2024 práve začal. Všetci sa pekelne sústredia. Netahá rybu nikto. Ale tuto Martinko tuším mal záber. No. Na druhej strane tiež nič. Chlapci tiež nič vyčkávajú. A tam je na kraji zdolávačka. Niekto niečo zdolá. Aj tu je rybka.
Pekný záber, zrovna sme tu boli. A je tam. Je tam. Na tejto strane myslím, že Majo Kryho dal rybu. Jožko Tvelovič má určite záber, ja som to išiel povedať. Je tam. Aj tam bol stav, ideálny stav. Tento kraj. Stánko s Majom. Slabší. Jo. Vyzerá na sírové jochu, čo hádže Jozef. Čo podobné to je. Stano hádže červíka. Všetci gumičkujú. Pozor na druhú stranu, tam Majo Gabčo má určite záber, lebo sme videli, jak mu predĺžilo ruky o meter. Majo Michalka zlistoval. Majo Mešenec má rybu. Takže sa tu zatočili. A to hážu tam, obidvaja zdolávajú rybu, Gabčo ešte nemá, má. Výborné. Michalka ide nadaleko z gumu. Na druhej strane je zdolávačka, tam niekto to zdolal. Majo Kryho, takže ten vyhráva 2-0. Martin tu prepásal záver. Perino má rybu. Krásne sa tá ulica zohla pri tom, jak mu naprášil. No poď. Je tam. Ešte tam není, je tam. Výborné. Majo Gabčo má rybu. Samo sa dostal do menšieho tlaku. Ako Mešenec nedáva šancu nejakým zvíhaniam. No, tam je tam. 2-0, Stanko Petriček má takisto rybu, pekne sa to rozbehlo celé. Samo nemá rybu. Striedame. Takže tu máme stav 2-0. Áno, tak som s tým hral. Musím prehrať 10-6 a už mal úplne toho 12. Tu máme toho náboru. Samo prehráva 2-1, že? 2-1. 2-1. To je 2-0. Týmto má podbržákov a teraz doláva rybu. Už mu oblízal. Treba to popraviť. Ideme pozrieť sem.
Ej, Majo Kryho mal záber. Trošku mení nástrahu, ej, tuším tam bol. Tam do mení. Ej, Majo Gabčo dáva na 3-1. Majo dáva na 3-1. To už je ťažké dohnať za 3 minúty. Michalka sa hrabe v krabici, nikto nevie prečo. Nástrahu má. Aj, zase tam do toho. Nedáš jej šancu, že? Tej žltej nedáš ani za Boha. Dobre, čak. Druhá strana hluchá. To má rybu. Veril tomu zelenému hnusnému wobleru. Dobre, je tam. Jedna, ale aj Martin dáva úder. Jedna. Majo Gabčo si ide svoje. A keď to zdolá, tak to bude už ťažké dohnať. Je tam, pekné. Medzi tým Fero Gajdošik dáva rybu, ale aj Majo Kryho. Aktuálne je to wobbler versus guma v tomto súboji. Myslím si, že Majo je zrovna jediný teraz, čo chytá na tvrdú nástrahu. Tu sa tiež rybky rozbehli. Jaký je stav? 4 alebo 5-1, jede Majo Kryho nad stánkom. Tu je jaký stav, Robo? Jaký je stav? 3-2, Ferko vyhráva. 3-2 vyhráva Ferko, takže tesné. Minútka do konca kola. Minútka do konca kola. Ja na tej strane som. A Martin Mešenec dáva posledný klinec do rakvy. No, takže tu je rozhodnuté. Majo Gabčo 4-1. Tuto je tuším 4-1 tež. Prepačíš mi? To si mu povedal. A minúta je dlhá. Jazvine je rozhodnuté. Pekne. Majo Gabčo vyhral 4-1, Mešenec 4-1. Fero to ustál, tuším 3-2. A Majo Kryho tiež vyhral 4-1, takže... Nejednoznačné súboje, akorát Ferino má taký okrajový, ale na tesno, ale... Jak si išli? Nemáš pero? Mám pero, ale mám aj fixu. Beriem. No. Bude to ťažké, tú vodu sa popasúvať. Ešte, že dáš tak dážnik, aby sme mohli byť aj pán. Však ja som na to došiel. Super, ďakujeme. Držím. Držím. A
A mám písať, lebo ty? Píš radšej, ty, môj rukopis je úplne že prišerný. Ja ti dám ruku pod to. Tak. OK, jo. Dobre, Samonať 1-4. Gabčo vyhral. Gabčo vyhral. 1. Aspoň myslím, že tak. Keby bolo 4, to nevadí. Michalka. Počkaj. Gabčo postupuje. Michalka 1-4 prehral, alebo 1-5. Ale to je asi jedno. Jožko Belovič, Fero bolo čo, 3-2? Ferko, ty si bol 3-2? Fero vyhral 3-2. A tam to bolo tiež, tuším, 1-4, ne? Tak, máme 3-2. Dobre, Kryho, Gajdošík, Gabčo, Mešenec. Na polkátke som. Ideme, hneď to bude. Hneď to bude. Na 7. Majo Gabčo 7. Mešenec 8. No, len tak, aby si... Ferko Gajdošík 3. Majo Kryho 4. Podržíš? Ideme na to. Tu sa rozeberá príčina neúspechu. Boli zábery? Práve že neboli. Práve že neboli, Robil som no. to celý deň, keď to fungovalo a teraz to nefungovalo. Tak to je bieda, no, to na sere. Minúta do začiatku. Kurna. Aj tu sú. Erino, dávaj bacha. Predivé svine. Dávaj bacha, lebo ten breh je. No chlapci. Koľko Vrbovčanov je ve finále? Ten dvaja, ne? Kryho, Mešenec? Tak tam je 50% šanca, že ho budeme počuť Vrbové. Tak ideme na to. Majo Gabčo, Martin Mešenec. Martinko si chytá furt to svoje, že? Je rybacá omáčka. Druhá strana zatiaľ tiež potichu. Prvé náhody. Aha. Už tam jeden obzduchuje. Je tam. Terino zdoláva rybu. 1-0. Ideme tam pozrieť. A tebe sa na to vždy tak zle pozerať. Tá chimera je tam taká nahrané, no nevadí. Ja sa tam porozbíja pesky. Tu na predtým, toto som presne hovoril. On si dojde na hranu. Majú jak to palo na vodu. Zase tu tančí. Áno. To ako pôjde som až do finále určite. Verím tomu. Dostaneš to pohode, to ide na dno. Ale 1,5 metra pod hodinu, keď to sústavne ťaháš maximálne si. Záber, no a Martinko, žltá pupa uraduje. Ale aj Terino mal záber, že? Áno. Obidvaja vypali. Dobre, takže ostáva to napínavé. To bol záber, to bola bomba. Pustil to. Nechal to tak. A ešte tam je. Ťažko robí, tí ryby berú ťažko, strašne ťažko na takom gumu. No kedy máš prihnutú špicu a sekneš do prázdna. My sme tu dneska zažili pár pôl.
Dobre, pozeráme Kalnou. Vidíme na nástrahy. Žltý magot za žltého červíka. Jedna nula? Dobre. Majo, ktorý ho vyrovnáva na druhej strane. Teda má záber. Tam? Je tam. 1-1. Dobre, je to vyrovnané. Terko mení nástrahu. Tuto je to biely červík versus oranžový malý magot. Igor Plavika 5-1. Terko vsádza na lepenú špičku a bol tam záber. Bol tam záber. Jak keby toho nebolo málo, tak nám Dáš pridáva. Kde mal záber? Na tej špici. Výmena miest. Majo Gabčo tam vyrovnáva asi na 1-1. Ja zazdolám. Dobre. Veríme na krátko. Na jemňoura. Že každá jemná ryba dôležitá. Pozrie vedľa. Už je remízka, že? Aha, a Majo Gabčo má určite záber. Predĺžujú sa mu ruky. Nejak záhadné. Je tam. Perfektne majú. No. Martin Mešenec sa dostáva teda pod tlak. Ale má záber. Ešte mu to mal nehať. Kúsek, ešte chvíľku to mohlo ostať. No, obidva súboje sú napínavé. Zatiaľ nie je nič rozhodnuté. Aha. Majo, to nebol záber. To sú zábery, toto nie sú. Špička mu tam je pekne. Ja zapřetušne skoro na dopad. Aj Martin dáva rybu. Zásek, minimálne. Majo zdolaný. Martin zdolaný, takže 3-2. Dobre, výborný súboj. Výborný súboj. Len tam chalani na druhej strane potichu. Máme ešte pol remízka asi. Tu sme 1-1.
1-1, takže ryba rozhodne. Oni vypínajú. A zrejme zúfá sem. No nehlasili toľko taštík. Toho tí ryby videli dosť. Už to není také odrádo. Ale Ferino má rybu. Áno. Záber sme videli. Timerka. Je tam. Ferino dáva na 2-1. A tu. Vyrovná Martin, či nevyrovná? Má záber, má záber. Pozri, jak mu opúšťa. Minúta do konca kola. Ježiši Kriste, ešte chvíľu mohol vyčkať. Ty vole, toto bola možno rozhodujúca chvíľa. To bola možno rozhodujúca chvíľa. Ferino asi vypína ešte toho istého, ne? 2-1 vyhráva. Fero, a teraz je asi 2-2? Teraz je Maroš asi 2-2. Nahoď to! Pár sekúnd do konca, hen tam sa asi vyrovnalo na 2-2. Tuto dá sa povedať, že Martin ten zlomový okamžik asi premeškal a Majo má ešte záber, nemá. A je rozhodnuté. Majo Gabčo postupuje. Oni sú 2-2. A Majo Kryho s Ferom sú remíska. 2-2, počkajte, ide to pozrieť na výsledkoch. Aj, takže není rozstrel, je to podľa... Lepšie umiestnenie ide ďalej. Aha. Až v finále o zlatú rybu. V finále o zlatú rybu, ale teraz Majo bol lepšie, tuším, jak Fero, ne? Ja neviem. Pozrieme, aké sú čísla. Tak Jarino už ide. Ten tam Majo Gabčo postupil 3-2. Minúta do konca a Martin Mešenec špička prihnutá do prázdna zluftoval, ty kokos. Martin prehral? No, 3-2. Ale mal tam záberov hodne. Tak by išiel Majo lepšie. Má lepšie umiestnenie. Však Jaro to má na papieri. Áno, ten ide ďalej. A kde je Jaro? To má výsledky. Nie Jaro. Jaro! Najhlavnejší tu není. No pekné, tak ešte sa budeme chvíľu čakať do postupil. Či Kryho alebo Gajdošík. No dobre, finálový zápas. Majo Gabčo, Majo Kryho. 100% gumovačka sa tu predpokladá. A na boj o tretie miesto Ferko Gajdošík, Martin Mešenec, takže Vrbové je v obidvoch súbojoch. Vrbové je v obidvoch súbojoch. Áno, Vrbové má môže mať 2. Počítam, že budeme počuť tento názov tejto dediny v strede epicentra Zeme. Epicentra. No takže tu máme súboj Červička versus Tančičku. Taký soplavo, zeleno, modrý versus žltú. Martin verí tomu, čo chytá od začiatku dňa. No a na druhej strane Mne logicky sedelo, že by mali... chalani. A Majo má hneď záber. Záber má. A je tam. Je tam. Pozrieme aj hneď, čo chytá, až to zdolá. Treba dúfať. Skáče, je tam. Fluopinková malá tantička. Výborné. A tam dáva Fero rybu na toho soplavého oného červíka. Zaujímavé, že idú také farby. Na jednej strane fluopink, na druhej strane také modrozelené.
Martin Mešenec zase prepásol záber. Už má tej tanty asi dosť. Majo chytá tiež sírového červa. Výmena. Nabité, čerstvé. Teraz musí chytiť rybu. A Martin Mešenec, žltá tanta vyrovnáva. Vyrovnáva. 1-1. 1-1. Pejánik máš na zadku, ale dobre. Všetko bezbolestné. Majo Gabčo na druhej strane prebíja. Podmienky sú trošku nepriaznivé. Všetko je tu rozbahnené. Ale rybe to zatiaľ nevadí a Ferino má rybu. Aj ju stratil. Stratil ju. Vypala sa. Na druhej strane je kľud, zatiaľ bez nejakého záberu. To majú chalani už 1-1. Aha, je tam. Na druhej strane aj Majo Gabčo zapína rybu. To bude skokan. Majo Gabčo ju má v podberáku. Ferko ju má v podberáku, dobre. 2-1 a 1-1 na druhej strane. Ferino 2-1 vyhráva, tuto je 1-1. Bude 2-2 vedľa. Martin Mešenec. Žltý ryber. Žltý ryber ide od rána. Zdvihni tú rybu, prosím ťa. Je tam. Obtancoval okolo podberáku, ale je tam. Takže súboj o tretie miesto vyrovnaný. V finále takisto vyrovnané. Si chlapi nič nedarujú. Je výmena. Celkovo aj výmena. Odberáky miesta. Ustáva nám dážď, vyjde slnko. Trochu nás tu usuší. Majo sa snaží nejak na hladine naháňať ryby. Ryba začína ináč zbierať, to je vidieť na celom jazere. Zobol mu to. Aj mu to vyplul. Na druhej strane obidvaja zdolávajú rybu. Je tak, aha. 3-3. To je súboj.
Súbor jak remen, obidvaja majú rybu. Každý verí tomu istému, od začiatku to tak vypadá, jasné. No, tam... Dobre, ustal dážď. Chlapci, bojujte, bojujte. Balí aj dážnik. No, jak sa vyčasilo. Martin tam mal zároveň. Je tam. Je tam. Ešte raz dolať. To je skokan, keď sa bere takto do druhej strany, to není dobre. Ale dobre, poď, zvihni ho. Je tam. Dobre. Martin vyhráva. V finále je za tá remízové, že? Áno, 1-1. 1-1. Kto by to bol čakal, že začne zase pršať? 30 sekúnd nepršalo. Pustil to? Ferino prebíja, Martin má šancu ho doraziť. Aha, ešte, že som to povedal. Toto bude ryba na 4-2, myslím. Je tam. Je tam, takže Martin odskočil o 2. Teraz som tam bol, že Fero prebíja, Martin má šancu ho doraziť. Bach, záber. No, súboj o 3. miesto je asi rozhodnutý. Musí to tu. Pozrieme si už do konca finále. Aha. Ale tu je akcia. Minúta do konca kola. Martin Majo Marizo. Áno. Je tam. Zobral kofimilkovú tantičku. Zrejme od fišapu. Poďme, hač. Týmto sa Martin dostáva do vedenia o jednu rybu, že? Ale, Majo má tuším záber, nemá? Nemá. Stop! Ja som pozeral, že má ten záber, že tú špičku mu prihlo. Dobre, zhruba 30 sekúnd. To bude rozhodnuté. Tak je rozhodnuté. Je rozhodnuté. Fanklub sa teší. Pekný súboj, chalani. Majko. Pekný súboj. Majo, gratulujem. Gratulácia. Detko, pekný výkon si dal zo osmého miesta. Ešte som není detko, len dúchodca. Privlačové družstvo, výborné. Ale na dôchode dobrý výkon. Paráda, gratulácia. Ďakujem. Majko. No, tak sa to rozhodlo. Nedený súboj o zlatú rybu. Celkom pekný súboj, jeden aj druhý. Vrbové má 2 poháre na bedni. Ferko, gratulujem, pekný súboj. Martin, ryber od rána do večera, no? To daj si to vyšiť na tričko.
Daj si to vyšiť na tričko. Tak aby to nebolo úplne, že moc tajné, tak tá tantička išla dneska, dobre. Skoro vyhráva majstra sveta. Teda Slovenska. Ideme ešte za Majom Gabčom. Toto finále teda rozhodla táto tantička. Coffee Milk od T-Shopu. Ja som prehral s druhým. Majko, gratulujem. Pekný súboj. Tam to rozhodlo detaily. Teraz som mal, ktorú som dal, toto. No a tam už sa dá povedať, že je to hlava jak kotva. Ale áno, dneska to išlo. Dneska to išlo. Aj Martinovi, aj tebe. No, takže máme známeho majstra Slovenska. Ideme to ukončiť, tento nádherný víkend. Včera na Hardbites cez 1900 rýb, super výkon, uvidíme čo to bude dnes. Či sme sa prekonali zo včera, alebo ne. Prekonali sme sa? Nemá tušenie. Ne. Nemusím ani chodiť. No, ale uvidíme. Mne sa zdá, že by sme nemuseli, ale a možno to bude taký istý výsledok. Každopádne sme si zachytali. Budúci víkend nás čaká Banská Bystrica, ukončenie ligy. Všetci sa tešíme. Tuším, to je 5. víkend po sebe, takže to je úplná paráda. Čau. Sa blížime do finále, čaká nás na budúci týždeň Banská Bystrica, kde sa vlastne rozhodne o víťazoch ligy, celkovej hardbajcovej ligy, takže treba sa dobre pripraviť, nachystať sa a budúci týždeň to ukončíme. Na úvod by som chcel poďakovať Majke Kušnerikovej za poskytnutie jazera, za zázemie. Celému osadenstvu krčmy Horná Márikova, Marcelke, Ivetke, Lukášovi za bufety, stravu. Jankovi Potočkovi za skvelé pracovanie, opäť výsledkov, rýchle, presné. Janku! Nášmu generálnemu sponzorovi Trollchop EU za podporu, ktorú nám dáva. Výboru Troudaria Slovakia za organizáciu týchto pretekov. A potles pre vás všetkých, že sme stále Troudaria Slovakia a pevne verím, že stále budeme pre teba potles. Myslím si jednu vec, že všetko sme prešli, na nikoho sme nezabudli a ideme vyhlásiť najlepšiu osmičku dnešného dňa. Poprosím Davida. 8. miesto s 23 bodmi Stanislav Petríček. Siedme miesto 23 bodov Belovič Radoslav. Napravil chuť po včerajšku. Šieste miesto s 24 bodmi Mladé pušky Jakub Náď. Som rád, že som tu mohol prispieť. Ty si sa podielal na jeho výkone? 5. miesto 24 bodov Ondrovič Robert. Takisto napravil chuť po včerajšku. Štvrté miesto 24 bodov Martin Mešenec.
Tak, pred 5 dňou si povieme, koľko rýb sa chytilo, neviem, či ste si to všimli. 2266. No, takže viac ako včera. Za 10 kôl, pozor! Masakra. Áno, a boli o 3 kg. 37 priemerná pretekára. Takže ideme na bedňu, bronz, 3. miesto, 26 bodov. Samuel Naď. Zasa fair play. Tak vo strese, že aj zabudol. Ja to mi hovorí, vylez hore, tak lezem, ne? No a druhé miesto, striebornú medailu s 26 bodmi získal Miško Danek. Zarytý gumičkár. Matagónec. Pane. Miško zavolal na nás. Pomoc? Na dnešný víťaz z plného počtu stratil 1 bod, takže 29 bodov pre Jozefa Trnovca. Jarino, poďte dopredu. Poďte dopredu. Pojďte predník. Pozor na ty hrany. A potom to vyhlásime majstrovstva Slovenska. To sa neoskladáme a potom sami víťazov. No pozerajte. Si druhý si bol. Stanko, na mňa. Kuky. Takže veľký potles pre 8 najlepších. Super. No a Trot ešte samotný. Teraz budú ešte len fotky. Takže máme tu poslednú udalosť, ktorá vyvrcholila rozstrelom. Nehambiť sa. Nehambiť sa. A ideme vyhlásiť 3 najlepších pretekárov z rozstrelu, ktorí sa dostali do tohto grand finále zo súčtu výsledkov 2 ligových dní. Takže bronzová medaila, 3. miesto, Martin Mešenec. Naspäť na bedňu. Takže strieborné 2. miesto, Marian Gabčo. Pekne, Majo! No a majstrom Slovenska Trot Area Slovakia 2024 sa stal Marian Až aké 3. miesto by bolo dobré. No. Majstri Slovenska. Na roku sa usmejte. A pohár hore nebude? Dáme takto? Áno, jasné. Áno.
Pekné, paráda. Parádne vrbové. Ešte raz vám ďakujeme za účasť na tomto kole. Prajem vám šťastnú cestu domov a vidíme sa za týždeň v Banskej Bystrici. Tak, a týmto slávnostným vyhodnotením ukončujeme tento víkend. Mohutné gratulácie, utekajme dom.